Motoristov zostaneme aj pomocou posledného šotu dnešnej relácie. Nepochybujem, že priaznivcov motorizmu poteší aj ten. Motorky a mestský okruh v Banskej Bystrici v roku 1970. 35 najlepších pretekárov z celého Slovenska sa zišlo do Banskej Bystrice, aby na cestných motocyklových pretekoch bojovali o tituly majstrov. V kategórii do 175 kubických centimetrov absolvovali pretekári 4 km dlhý okruh 10 krát. Presvedčivo zvíťazil Jan Petrinec z Banskej Bystrice pred Šolcom z Bánoviec. Na štarte sú motocykle o kubatúre 250 kubických centimetrov. Tu už Petrinec našiel súpera. Bol ním Peter Baláš z Hlohovca, ktorý v dramatickom boji nakoniec aj zvíťazil. Petrinec si to však vynahradil v ďalších pretekoch do 350 kubických centimetrov, ktorý opäť zvíťazil. Dvojnásobný majster Slovenska Ján Petrinec. Ak sa vám dnes